Luxusné a elegantné SUV z Korei, teda z tej, ktorá nemá jadrové hlavice, ktoré prešlo ľahkým faceliftom, ktorý nie je vidieť. 2,2 litra, 4 valce v rade, turbo a nafta. 202 koní, 441 Nm, ktoré potiahnú až 3,5 tony. Tam, vzadu. Celý Rexton váži 2180 kg. V nádrži máš 70 litrov a spotreba v bežnom svete 8,5. Svetlá výška má pornografických 22,4 cm, ale trčí ti diferák. A to je v teréne pocit, ako má dlhý penis a krátke trenky. A behať hlavou. Au. Rexton v bielej perle s black paketom za dvojku síce vyzerá ako zavodnený taekwondista, ale máš za to čierne dvacky, čiernu mrežu a čierne lyžiny, ktoré unesú. Lyžiny to je na lyžovanie, ne? Vylepšili LED svetlá, ktoré svietia tak, ako predtým, ale Rexton už prisvecuje. A keď sa chceš dostať dnu, nemusíš mať ani ruky, lebo bezkľúčovo. Jaj, kľúčka. Musíš mať ruky. Výbava Rexton Premium. Čierna koža, vyhrievanie vpredu aj vzadu, pamäť a ventilácia pre tých predných, keby sa vysrašili. Si tam nedal to? Dal. A roletky vzadu, ak by si sa už nechcel pozerať na ten mrzký svet vonku. Ale môžeš stolkovať cez ostrú 360. Zásadné zistenia z Rexton sú... Toto je aké ovocie? Že posed za volantom ponúka dobrý výhľad a vysoký nadhľad. Ak vedľa teba zastane malý potetovaný Tuareg, tak mu môžeš ukázať a neujdi to, lebo si vysoko. Že Rexton sa mimo asfalt trasie, lebo rebrínový rám. Ale máš z toho pocit takej nezlomnej istoty. A to je moc fajn. Že na dverách máš milión tesnení, keď zavrieš, ticho. Sklopenie z peťákov si môžeš určovať v uhloch, aby sa potom nesklopili. Že varovanie prekročenia rýchlosti vyhralo cenu akustické psycho a že multikulty volant so širokým úchopom ťa môže uväzniť. Adam! No? Dones vazelínu. Kufor má elektrické ovládanie Smart. Prídeš, počkáš. Počkám. Aby si mohol, keď si všetko posklápaš, cení takmer 2000 litrov. Rexton. Zrýchlenie KGM neuvádza, ale do 11 sekúnd to dáš. Maximálka 184. 10-prvková náprava vzadu, lichobežník vpredu a 8-stupňová prevodovka od Hyundai. Taká pekná a kvalitná a úctyhodná národná kooperácia. Rexton má pripojiteľný predok s automatickou uzávierkou tam vzadu a aj s redukciou, keď chceš. A brzdy, také malé brzdové kotúče, ale vetrané. Vyvetraj tu. Čo ešte nový Rexton má? A ešte všetky tie veci na A. Adaptívny tempomat, asistent parkovania, asistent slepého uhla, asistent zadnej prevádzky, asistent bezpečného vystúpenia, asistent aktívnej ochrany proti prevráteniu, asistent rozjazdu do kopca, asistent zjazdu z kopca a aktívne opierky hlavy. Cena 50 180. A český Rexton máš za 1 216 800. Komfort, azijská forma elegancie a súhlasná ekonomika, veľkorysý priestor a užívateľský luxus a zistenie, že KGM Rexton nie je SUV, ale krásne prešívaný tereňák. A inak, keď vieš, koľkokrát zaznelo Rexton, si významne všímavý. Myšlienka na záver.
Padni, ak padnúť musíš. Ten, kým sa stávaš, ťa zachytí.